Chceli ste, aby som sa pozrel na takéto tuňakové pomazánky a čo vlastne obsahujú? Poďme sa na to pozrieť. E202 sorbent raselný je aj tu. Používa sa ako konzervant, ale môže dráždiť pokožku a sliznice u citlivých ľudí. E211 benzoán sodný, ten sa nachádza iba tu. Používa sa ako konzervant, ale môže spôsobovať alergické reakcie, bolesti hlavy alebo astmatické príznaky. E331 citrán solný, ten sa nachádza iba tu. Je to stabilizátor, je vo všeobecnosti bezpečný, ale vo veľkom množstve môže narúšať rovnováhu minerálov. E450 a E452 fosforečnany, tie sa nachádzajú tu, zmäkčujú textúru, ale môžu negatívne ovplyvniť metabolizmus vápnika a zdravie kosti. E224 disiličitan draselný, ten sa nachádza tu, je to antioxidant, môže vyvolávať alergické reakcie a zhoršovať astmu. E412 a E415 guarová guma a xantanová guma sú aj tu. Sú to zúsťovadlá, vo všeobecnosti bezpečné, ale u citlivých ľudí môžu spôsobovať tráviace problémy. Takže za mňa, kľudne si to dajte raz za čas, keď máte na to chuť, nič sa nestane, ale ja by som si to nedal. Radšej by som si vyrobil domácu pomazánku z čerstvých surovín. Yes! A vy robíte si domáce pomazánky alebo si radšej kupujete? Hoďte mi to do komentára a ďakujem.